Europoslankyňa Judita Lašáková sa vyjadrila k aktuálnym témam, ktoré trápia momentálne Slovensko. Nezabudla ani na progresívne Slovensko, ktoré doslova do písmena prefackal. Zdravím všetkých. Ukrajinská vláda sa rozhodla zastaviť dodávky ropy aj na Slovensko. Odmietam používať slová, že Ukrajinci alebo Ukrajina sa tak rozhodla. Rozhodlo sa tak vedenie štátu, nie jeho obyvatelia. Kolektivizácia viny je doménou progresívnych síl. No a teraz k tej rope z Ruska od Lukoilu. Predstavitelia progresívneho Slovenska mali tlačovku. Tak si ich múdra vypočujme. Najskôr pán Valášek. Nákupmi z Ruska priamo financujeme Putinovú vojenskú mašinériu. Keby sme nerozumeli, tak nám múdre konštatovanie pán Hojsík zopakuje tiež. Z Ruska, ktoré vedie nielen agresiu na Ukrajine, ale aj ziskami z predaja fosilných palív túto agresiu financuje. Ďakujem. Progresívni páni teda tvrdia, že nákupom ruskej ropy my podporujeme Putinovú vojnu na Ukrajine. Pán Valášek a aj pán Hojsík by si mohli spomenúť, že Rusko bolo odstrihnuté od SWIFTu, a teda sa nerealizujú platby. Peniaze za suroviny sa platia na účty Ruskej centrálnej banky, vedenej v Európskej clearingovej banke. To by ale pán Hojsík a aj pán Valášek vedieť mohli, však áno. Účty Ruskej centrálnej banky sú však zmrazené. Takže my síce zaplatíme za ropu, ale Lukoil nič nedostane. Navyše, podľa správy z minulého týždňa všetky dane odvedené z operácií na tomto účte sú poslané ako finančná pomoc Ukrajine. Takže, čím viac ropy od Lukoilu zoberieme, tým viac daní sa zaplatí a tým viac peňazí sa pošle na Ukrajinu. Ale toto teraz vlastne padlo. Ja netvrdím, že niekto vysoko inteligentný poradil ukrajinskej vláde, aby si odpílila konár pod sebou. Netvrdím ani to, že niekto skúsil navrhnúť túto výbornú stratégiu, aby Ukrajinci prišli o peniaze. To by bol veľmi rafinovaný plán a určite by to mohlo tak znamenať, že vojna by sa cca aj do pol roka mohla skončiť. Bez peňazí sa totiž ťažko nakupujú zbrane. No a ešte tu máme úžasný postoj niektorých slovenských médií k Viktorovi Orbánovi. Keď svojho času Mária Kolíková ešte ako predsedníčka výboru na kontrolu činnosti SIS napísala list na generálnu prokuratúru ohľadom zmeny štatútu SIS, konala sama, bez podpory kolektívneho orgánu. Ale list podpísala ako predsedníčka výboru na kontrolu činnosti SIS. Médiá kopali do smeru, lebo ten navrhol za toto odvolať pani Kolíkovú z postu predsedničky. Lebo zneužila svoje postavenie, konala na vlastnú päsť a vydávala svoje konanie za konanie celého výboru ako kolektívneho orgánu. Koho mi to len tá Mária Kolíková svojim konaním a uzurpovaním si moci pripomína? Jaj, počkať, už to mám. Osobu, ktorá zneužila svoju moc a medzi iným existuje dokonca aj dôvodné podozrenie, že nezákonne lustrovala sudcov. Áno, pripomína mi bývalého predsedu súdnej rady Jana Mazáka. Nie je náhodou Mária Kolíková bývalá koncipientka Jana Mazáka? To sa teda naučila krásne veci od neho. Mimochodom, nekričali náhodou novinári na istého človeka s iniciálami MK, že lustroval novinárov? Lustrácia pri sudcoch novinárom nevadí? Opozícia, ale aj niektorí novinári, už nie sú ani len na smiech. Hlavne, ak porovnáme postoj novinárov ku krokom Márie Kolíkovej s postojom tých istých novinárov ku krokom Viktora Orbána. Solovku pani Kolíkovej novinári chvália. Tí istí novinári kritizujú Viktora Orbána, že bol u Putina samozrejme bez mandátu Rady Európskej únie, na čele ktorej teraz stojí Maďarsko. Vraj v Moskve Orbán nebol ako predseda Rady EÚ. Ale list pani Kolíkovej bez mandátu výboru na kontrolu činnosti SIS, ten nevadí. Gratulujem. Pokrytectvo by ste mohli vyučovať. A tí, ktorí budete mať chuť a čas zajtra, tak sa uvidíme o 20. a povieme si viac o tom, čo sa stalo v Štrasburgu a v Bruseli tieto 2 týždne. Majte sa pekne.
Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.